Dobrý večer. Keďže sa mi nepodarilo na YouTube zohnať video, na ktorom by bolo ukázané, ako sa platí členstvo z Ubimaxu cez Spajzu, tak sa pokúsim vám nahrať nejaké, ak sa mi to podarí, bo to robím prvýkrát, tak dúfajme, že to vyjde. Tak aby ste teda vedeli, ako sa to dá zaplatiť, tak sa prihlásime do svojho backofficeu. Tak už sme tam. Vidíte, že ja už som to skúšal, takže mi to išlo. Takže dáme tu hore na eCash. Dáme PIN, ktorý sme si zvolili pri registrácii. Potvrdíme. A teraz dáme Load Money, načítať peniaze. A ja mám vytvorené na Pajzu. Dáme tam 25 trebárs. A dáme, tu vám odráta nejaké percentá, takže 1,25 $ vám z toho stiahne, to je poplatok za prevod. Takže pokračujeme. Teraz by nás to malo dať, áno, na účet na Pajzu, tu sa prihlásime. To už keď máte vytvorený účet, tak potom sa prihlásite iba. Tu vám ukáže všetko, čo treba. Kam to ide. Tuto takisto musíte zadať transakčný PIN, ktorý ste si zvolili na Pajze. Takže to dáme. Tu nemeníte hore nič. Toto zostáva takto, ako je všetko nastavené. Toto musíme odsúhlasiť podmienky a potvrdíme. Takže tu už vidieť, že platba prešla a automaticky vás to nahodí do účtu do Ubimaxu. No vidíte, už peniaze sú tu, takže je to úplne jednoduché. Akorát treba si zriadiť tú elektronickú peňaženku, aby ste si to mali odkiaľ poslať. Takže to by bolo tak všetko. Takže treba si to do toho 15. dobiť, aby ste boli ako zakladatelia a tým pádom získate 15% navyše zo zisku. No tak dúfam, že vám to pomohlo a pokúsme sa čím skorej si nabiť tie účty, aspoň $20 si tam pošlite, aby ste mali na to základné členstvo. Keď sa 15.3. začne, tak treba už to mať tam nabité. Není to povinné do 15., ale je to lepšie kvôli tomu bonusu 15%. Takže odporúčam. Potom ďalej sú tam videá, ktoré som vám robil. Takže treba si to prebehnúť a nacvičiť. Takže teším sa na spoluprácu zatiaľ a budem vás ešte kontaktovať ohľadom nových informácií aj od môjho sponzora, aj od ostatných, čo sa podozvedám. Takže zatiaľ sa majte krásne.